Vhody sú pre každú obec dôležité, obzvlášť v Košeckom Podhradí. Pripravili si veľmi zaujímavý kultúrny aj športový program. Príjemné, krásne, slnečné aj srdečné popoludne vám všetkým v Košeckom Podhradí želáme. Sme tak trošku čakali, že tešíte sa, že po covidovom období aj zatlieskame, že nás vidíte zase po 100 rokoch. Toto, presne. Oni sú teraz takí hambliví. Ja už niekoľko týždňov a niekoľko dní hovorím, že sa bojíme po tom období, ktoré naozaj hovorím v úvodzovkách, že máme potom, môže sa to ešte vrátiť, že sa zabúdame nejak tak aj zdraviť, podávať si ruky, ale ja si myslím, že v Košeckom Podhradí nikdy nehrozí to, že by ste sa prestali usmievať. V kronike farskej sa našlo, že farský kostol sa staval nejakých 30 rokov. Začal sa v roku 1833, a zistili v roku 1864, že kostol ešte nie je vysvetený. Pán farár vtedajší požiadal biskupa o vysvetenie tohto svetostánku a stalo sa to presne 29.6. toho roku a v podstate, keďže Košeci sa hody slávia na panenku Máriu 15. augusta, tak Petropavlovské hody prišli do filiálky Košecké Podhradie, ktorá patrí do dnešného dňa pod farnosť Košeca. Takže pravdepodobne z tohto dôvodu sa stretávame každý rok tu u nás v Košeckom Podhradí na Petra Pavla. Vám chcem všetkým zablahoželať k tomu, čo ste vo vašej obci dosiahli. A rovnako chcem zablahoželať, že sa vám to podarilo spoločne s vaším pánom starostom. Dámy a páni, milí priatelia, pred chvíľkou povedal váš pán starosta taký malý historický príbeh, ako to vlastne bolo s hodami u vás. Áno, je to tak, Vysviacka kostola je vždy ten moment, kedy sa potom v obci oslavujú hody. Ja pochádzam, pokiaľ ide o otca z dediny Hrušovany, to je medzi Topolčanmi a Nitrou, pokiaľ ide o mamu, to sú Veľké Dvorany, to je kúsok od Bojnej. A pamätám sa na hody. Hody znamenali predovšetkým návštevu najbližších ľudí, príbuzných. Hody znamenali obrovské množstvo kačíc, vravčových rezňov. Hody znamenali dobrý futbalový zápas. Hody znamenali príjemnú zábavu, predtým možno aj hodovú veselicu, ktorá bola deň predtým. Veľa sa toho zmenilo v poslednom období, ale verím, že časť z tejto tradičnej slovenskej zábavy spojenej s hodami zostáva aj u vás vo vašej obci, ale keď sa pozerám, čo všetko pripravilo vedenie pre vás obce pri tejto príležitosti, tak vám môžeme len ticho závidieť. Mňa naozaj veľmi teší, že tieto podujatia sa znova rozbehli. Po určitej dobe minulý rok sme nikde nemohli chodiť kvôli tej situácii a ja teda, ako aj pán predseda hovorí, že radšej byť medzi vami normálnymi ľuďmi, ako v tom dome hrôzy v tej Bratislave, takže nás to naozaj veľmi teší a dnes ešte som bol aj také jaskyni pozrieť pri Kortmanke, to zase bolo v obci Pružina, takže ľudia sa naozaj zabávajú, chodia sa, stretávajú sa, pretože si to naozaj zaslúžite a ja chcem Rasťo poďakovať aj tebe za organizáciu týchto krásnych hodov, ktoré máš v obci a vlastne my sme tu boli tento rok už druhýkrát, si stával aj maj, aj keď trošku menej bolo, ešte tá situácia bola taká, aká bola. A ja si veľmi vážim, že tieto tradície naozaj vo vašej obci Košecké Podhradie takýmto spôsobom zachovávate. Tieto hody Košecko-Podhradské sú zaujímavé a iné aj niečím iným tento rok, pretože starosta sa rozhodol, že bude prvýkrát oceňovať významné osobnosti tejto obce, ale k tomu už asi povie niečo on. Tak ďakujem za slovo. Ja ťa musím opraviť. Nerozhodol som sa ja, ale rozhodlo obecné zastupiteľstvo. My sme sa rozhodli prvýkrát za to obdobie, čo sme, preto mám aj ten metál na sebe, insignie obce slávnostné, málo kedy to mávam, akurát keď ma zvolili, tak v podstate pri slávnostnom zastupiteľstve a ozaj je to symbolika obce, ktorá sa používa na významné príležitosti. A touto príležitosťou nie sú len hody, tohto ročné, ale hlavne sme sa rozhodli, že oceníme významných občanov v našej obce a v tomto roku alebo pre tento rok sme sa rozhodli pre piatich ľudí. Ja by som ich teraz medzi nás túto dole pod pódium pozval, aby nemuseli ísť po schodoch, my tam prídeme za nimi, takže poprosím, aby prišli sem medzi nás bývalá pani riaditeľka základnej školy tu v Košeckom Podhradí, pani Terezia Suchomelová.
poprosím potlesk. Pani Suchomelová bola u nás riaditeľkou. Tereska, pomôžte mi, koľko rokov? 15 rokov. Tak, a čo sa teda podarilo za ten čas? Za ten čas sa mi podarilo to, že som svojpomocne s rodičmi opravila školu behom 2 mesiacov, lebo žiadna firma to nechcela zobrať, že to za 2 mesiace neurobí, lebo od suterénu dolu komín nový, všetko, všetko, nové dvere, zárubne, no proste podlahy, všetko nové, lebo sme mali len tie drevené podlahy natierané takým akýmsi olejom smradlavým a cez hodinu sa nám premávali myši z pivnice, čo vychodili. No, bolo to hrozné. No a tak firma to nechcela zobrať. Peniaze školstvo mi dalo 250 000, ale 90 000 som im ešte vrátila, lebo mi povedala, aby som ako odborníkov platila 12 korun za hodinu, takých menších odborníkov 10 a obyčajných robotníkov 7. No a tak mi zvýšilo ešte 90 000, na to som im ešte vrátila potom. Dobre, ďakujem. Veľký potlesk, poprosím. Vďaka pani Suchomelovej sme sa naučili generácie viaceré, nie len moja, ale už aj staršie generácie, ako som ja, sme sa naučili čítať, písať. Ona nás mala v prvom ročníku základnej školy tu v Košeckom Podhradí. Takže poprosím teraz pani Anku Porubčanovú. Pani Anka Porubčanová pracovala ako pracovnička MNV obecných úradov v Malom Košeckom Podhradí, vo Veľkom Košeckom Podhradí a dokonca aj v Zliechove istý čas a neviem, či nie aj v Hornej Porube. V Hornej Porube nie je tam len asi ako archivárka. Takže okrem toho, že teda bola administratívnou pracovničkou, viedla obecnú kroniku, koľko rokov pani Porubčanová? No. My sme to pozerali, ale je to určite viac ako 25 rokov. Takže veľký potlesk. No a ešte tu máme jednu pani medzi nami, pani Máriu Tomanovú. Pani Mária Tomanová bola spoluzakladateľka urbárskeho spoločenstva v Malom Košeckom Podhradí a v podstate toto súkromné hospodárenie prešlo aj jej taktovkou. Okrem týchto dám sme mali pozvaných aj 2 pánov. Pána Eduarda Bartoša tu nevidím, slúbil, že príde, takže ak sa ukáže, tak snáď potom ešte neskôr by sme sa k nemu dostali a pán Štefán Prostinák sa ospravedlnil zo zdravotných dôvodov, nakoľko je teplo, jednoducho si netrúfal. Sú to osoby, ktoré majú teraz, aby som nebol netaktný, ale sú to skúsené osoby, ktoré už majú dosť rokov a jednoducho to slniečko tomu zdraviu neprospieva. Takže dovolte mi teda poprosím aj pánov, aby sme vám odovzdali ocenenia, ktoré sme pre vás pripravili. Ďakujem pekne, ale raz to nepatrí len mne, to patrí všetkým podielníkom. Pani Mária, gratulujem všetkým najlepším želaním. Takže čo sa týka oficiálit, máme to asi všetko za sebou, nasleduje voľná zábava. Ja by som chcel poďakovať aj sponzorom, ktorí nám prispeli do tomboly, je bohatá tombola, v hodnote zhruba nejakých 2000 eur, takže kto má záujem, treba sa pozrieť, máte aj na stole napísané, čo tam je. Výťažok z tejto tomboly pôjde na rozvoj mládežnického športu v Košeckom Podhradí. Pavol Orsák, Hviezdoslav, Zuzanka Hraškovie, Púpavka, Žubrienka, Ubije materiu,
zaplače postenka, v kútik sa uchýliac, metla, kde u dverí, zodvihne v úchytku upadlý, macoche osúcha upadlý materi, zúbky naň vycerí, zabudne na bitku. Čo to pre vás znamená opäť zorganizovať hody v takomto hojnom počte? V prvom rade radosť. Teraz na večer už môžem povedať, že mi padol kameň zo srdca. Prišli ľudia, zabávajú sa, nálada dobrá, takže v prvom rade radosť. Aký kultúrny program ste vlastne pripravili? Kto tu všetko vystupoval? Vystupoval u nás Štefán Hruštinec a Moštenský Pajtaši a ešte na večer bude hrať domáca kapela Triton. Možno si zaspievam aj ja s nimi. Čo sa týka sprievodného programu, bol tu aj futbalový zápas. Pozerám, že tu sú aj nejaké skákacie hrady. Futbalové zápasy trošku nás klamali. Súperi z Papradna, ktorí nám piatok cez oblastný futbalový zväz ohlasili, že neprídu, lebo ich nie je dostatočné množstvo, tak sme narýchlo zorganizovali starých pánov z Košice, z Poruby, z Podradia, aby sme dali dohromady mužstvo a pred zápas hrali naši žiačikovia proti žiačikom z Košice. Mali ste tu aj návštevu, bol tu aj predseda Trenčanského samosprávneho kraja, takisto aj predseda Smeru Fico. Ocenili vašu prácu. Čo to, toto pre vás znamená, takéto slova počuť? Tak poznáme sa dosť dlho, aby mohli ohodnotiť našu prácu. To nie je len moja práca, to je práca celého obecného zastupiteľstva, širokého okolia, kamarádov, priateľov, ktorí sú ochotní priložiť ruku k dielu a keď sa dobrá vec podarí, tak úspech je všetkých. Ocenili ste aj vašich občanov. Tieto dámy sú už zrelé dámy, sa dá povedať, a niečo vo svojom živote pre obec a ostatných ľudí urobili. A ako aj sami povedali potom v kuloároch, že to ocenenie nepatrí len im, ale v podstate tiež celej partii tých spolupracovníkov, ktorí s nimi spolupracovali. Ja osobne si strašne vážim, že s takými ľuďmi som mohol spolupracovať a s niektorými ešte aj aktívne spolupracujem, pretože aj keď majú dosť rokov, aj tak sú aktívni, čo sa týka verejného života v obci. Takéto podujatie určite nedokáže zorganizovať iba obecný úrad, ale asi aj kultúrna komisia, možno aj iné organizácie. Komu patrí vďaka? Dnes v podstate to riešime v rámci obecného zastupiteľstva, členov kultúrnej komisie, pomáhajú nám hasiči, pomáhajú nám futbalisti, starší kamaráti, proste guláš navaril niekto, v bufetoch je ďalší a tak ďalej. Ako vďaka patrí všetkým chalanom, dievčatám, ktorí priložili ruku k dielu a podarilo sa nám to po roku zorganizovať takéto podujatie. Vo svojom príhovore ste spomínali, že máte asi pozitívny vzťah k Košeckému Podhradiu, keďže už tu viackrát ste boli? Áno, ak si pamätám, samozrejme tých návštev bolo po Slovensku veľmi veľa, tak tu u vás som bol minimálne 5 alebo 6 krát. Sám si pamätám na podujatia, keď sa tu odozdával most a zrekonštruovaná cesta. Bol som tu 30. apríla na stavanie mája, teraz, potom som tu bol predtým na hody, pri príležitosti pravdepodobne odovzdávania tribúny alebo nejakých šatní, to si už nepamätám. Ale obec výrazne žije a treba poďakovať pánovi starostovi. Ja viem, že to je veľmi náročné administratívne sa obracať na rôzne fondy, inštitúcie, ale keď si zoberieme, že skoro 4-5 miliónov zdrojov došlo do tejto obce od roku 2006-2007, ako nastúpil pán starosta, to len svedčí o jeho angažovanosti a na tej obci to aj samozrejme vidí. Je to jedna veľmi pekná obec. Ak ešte ten potok dokončíte, tak to bude paráda. Ako možno z vašej pozície, viem, že to určite nie je jednoduché, keďže ste opozičný poslanec, dokážete možno takéto malé obci, možno aj iným pomôcť? Napríklad tým, že vieme poradiť existenciu rôznych finančných mechanizmov, ktoré nie sú dostatočne známe. Napríklad v rámci Európskej únie alebo aj v rámci samotnej vlády, pretože nie každý starosta mal toľko dobrých kontaktov ako v prípade vášho pána starostu. Takže sú to skúsenosti, informácie, v tomto vieme byť veľmi, veľmi nápomocní. Čo by ste možno odkázali domácim občanom do ďalších rokov? Predovšetkým je veľmi dôležité, aby nám vidiek zostal žiť takým tým bohatým životom a
Ja sa teším, že veľa ľudí už aj dnes z tých miest odchádza a hľadá si možno novú formu bývania, novú formu života. Ale aj veľa ľudí z dedín odchádza zase do miest. Chcem zaželať ľuďom tu vás takú pohodu. Pohodu, aby mali kam ísť do roboty, aby si zarobili toľko, že budú mať normálny, spokojný život a také lepšie medziľudské vzťahy. To sa nám nejako pokazilo celé. Už to nebolo dobre predtým, teraz došla tá nešťastná pandémia, takže také tie bežné ľudské veci by som zaželal vašim obyvateľom. Už vadí